Najprv to prebiehalo tie prvé roky nášho manželstva, to bolo tak, že keď sa niečo stalo, nejaká hádka prišla, fakt nezhoda, alebo nejaký aj vážna vec, alebo menej vážna, tak ja som sa vedela dosť dlho hnevať. A Adam bol ten, čo vedel naozaj tak rýchlo odpustiť. Že pre ňoho to nebolo také dôležité teraz to tak držať v sebe a vysvetľovať do nemoty, jak ja napríklad som robila. A on ma vždy dostal, alebo častokrát ma dostal tým, že on vedel rýchlo odpustiť. A tak už za mnou prišiel, že nemali sme to ešte vysvetlené, ale on už prišiel, že nehnevaj sa, hej, že a nevadí a tak. A teraz je to tak, že aj keď by sme napríklad, keď to bola situácia, kedy by sme v minulosti ešte boli na seba takí štekaví psi, tak teraz veľmi často sa stane, že tak na seba kúkneme a proste sa zasmieme a vieme, že je to v poriadku. No. Ale zmenilo sa aj to, že chvála Bohu, že lepšie si rozumieme a tým pádom Adam skôr príjme tie moje argumenty, že čo mi vadilo, čo ma zranilo a vie tak lepšie aj povedať, že aha, teda prepáč, nie, že to je nejaká tvoja hysteria, to ty takto vnímaš, ale už je tam to väčšie pochopenie a tým pádom si to vieme aj, že príde nejaké krátke vysvetlenia, potom sa objímeme a skôr sa tak na seba usmejeme a je to také zažehnané. No. To vychádza odo mňa, že sa chcem ospravedlniť. Som niečo prehnal, treba, alebo neadekvátne som reagoval, alebo mal nejaké veľké nároky na deti, tak prídem za nimi, že aby aj oni do budúcna videli, že viem povedať, že spravil som chybu, prepáč mi, odpusť mi, tak to nechcem už ďalej riešiť v budúcnosti a je mi to ľúto.